Hello, hello! Today we're going to learn the alphabet. Dnes sa naučíme abecedu. Treba najprv povedať, že abeceda neslúži na to, aby sme sa naučili výslovnosť, ale na to, aby sme sa naučili spelling, čiže hláskovanie. V prvom videu to bolo spomenuté, keď chcem vyhláskovať svoje meno napríklad. Však? So, we're going to go through the whole alphabet. Prejdeme si celú abecedu, každé jedno písmenko a potom budeme mať pár príkladov. So, let's do it. OK, prejdeme si všetky písmenka a poviem vám výslovnosť každého jedného písmenka a budeme to mať po 6 písmenkách, OK? A skúste po mne opakovať tú výslovnosť, alright? So, here it goes. A, B, C, D, E, F. Okay, let's go through it again and a bit quicker. A, B, C, D, E, F. Okay, next 6. Ďalší 6, okay? We have G, H, I, J, K, L. Alright, again, quicker. G, H, I, J, K, L. Alright, next 6. Alright, we have M, N, O, P, Q, R, R. Let's finish here, okay? So again, M, N, O, P, Q, R. Alright? And now last 8. Posledných 8. Yes? So, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay, again, quicker. S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay? This is the alphabet. Toto je abeceda. Dáme si aj príklady. So let's have 3 examples, okay? Dáme si 3 príklady. Table, stôl, house, dom, and picture, obrázok, okay? So let's look at the word table. Pozrime sa na slovíčko table. Ideme hláskovať, okay? Let's do it. T, A, B, L, E. Yeah? Again, quicker. T, A, B, L, E. Alright? Next one. House. Dom. Alright? Goes like this. H, O, U, S, E. Alright? Quicker. H, O, U, S, E. Alright? Last one, picture, obrázok, right? Spelling, P-I-C-T-U-R-E. Again, quicker, P-I-C-T-U-R-E. Okay? Now you should try to spell maybe your name, right? Mali ste vyskúšať vyspelovať svoje meno, samozrejme v angličtine. Takisto nájdete si PDF materiály, abeceda a nájdete tam výslovnosť každého jedného písmenka. Alright?